hlavná budova základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici bola postavená v roku 1953 a do školy začalo chodiť okolo 700 žiakov. Ich počet postupne rástol. V roku 1974 bola dokončená prístavba k budove školy a prestavovali sa aj jej vnútorné priestory. Na začiatku 90. rokov navštevovalo školu viac ako 1000 žiakov. Stavba sa nevyhla prirodzenému starnutiu a opotrebovaniu. Kritickým sa stal najmä stav fasády budovy. Odpadávajúca omietka bola dokonca dôvodom vyhlásenia havarijného stavu. Situáciu nevyriešil prechod kompetencií v oblasti školstva zo štátu na obce v roku 2002, ani jeho finančné zabezpečenie, tzv. Fiškálna decentralizácia v roku 2005. Príležitosťou k riešeniu problému sa stala možnosť čerpania finančných prostriedkov z eurofondov. Mesto vypracovalo projekt pod názvom Rekonštrukcia a modernizácia základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Projekt bol v roku 2009 schválený a mohla sa začať jeho realizácia. O tomto je nasledujúci filmový príspevok.
ročná stredná škola v Žarnovici z roku 1953 sídlila v dvoch budovách. Okrem novej školy to bola aj budova na dnešnej ulici Andreja Sládkoviča. Do tejto starej školy chodili žiaci prvého stupňa, teda prvých štyroch ročníkov. V novej škole bolo 15 tried, okrem toho šatne, telocvičňa, jedáleň s kuchyňou, dielne pre praktické vyučovanie, kotolňa so skladom uhlia, riaditeľňa, zborovňa, kabinety a napríklad aj byt školníka. Prístavba k novej škole mala pôvodne slúžiť pre polytechnickú výchovu, ale boli v nej zriadené ďalšie triedy. V roku 1992 bola v starej škole zriadená cirkevná základná škola Andreja Kmeťa a do nej začalo chodiť okolo 190 žiakov. Na druhej strane boli pre prvý stupeň štátnej školy vybudované pavilóny na Kľakovskej ulici. Nová škola tak opäť slúžila pre druhý stupeň 5. až 9. ročník. Riešenie priestorov školy však nevyhovovalo moderným vyučovacím metódam. Stavba bola tiež vysoko energeticky náročná. Nevyhovujúci bol stav vnútorných rozvodov inžinierských sietí, závažné boli technické a zdravotno-hygienické nedostatky školskej jedálne a sociálnych zariadení. Všetko uvedené riešila rekonštrukcia a modernizácia školy, ktorá sa začala 1. septembra 2009. Výdavky projektu boli vo výške viac ako 1,5 milióna eur.